Kdo si prdo? To čo je? To chce mrať. Morto i dokedy. Tak, že zdrvíte tvoj obľúbený Roblox YouTuber, tvoj obľúbený a milovaný Vasík Hafík. Pri ďalšom Roblox videjku, čo si Roblox? Minulý diel sa ma celko páčil, Rika je si mial, že je tu vraj lepší mod na Squid Game. Volá sa Kdo si prdo? Samme så. Du er så klam, altså. Du er så klam, altså. Der kom sovs med i buksen der, altså. Tænk. Bola sa hexagame, má aj vyššie hodnotenia, som snažil, akože vyzerá to pohodičke, vyzerá, že sa všetky hry dokonca to píšu, takže budeme im veriť. Vyskúšame si to a poďme sa vrnúť na to, zahráme si. Dúfam, že kus lepšie Squid Game, lebo to minulé bola kus bída. Bída. Poďme na to. Roblox, Vasík Hafík. Ste sa smáli so mnou na tom, akože, jak by mal zobrať mail a hrať sa na tom Roblox, dokonca mám tu 199 Robloxov, či ak sa to volá na bitvo, ďakujem, Vasík Hafík. Stále neviem, kto to je. Sradne by bola, keby proste ma skontaktoval, aby som ho vysmial aj osobne. No, poďme na to. O! Dobrá urbička na úvod. Loading, baset on Squid Game, tu aj nejaký dlhší loading, tak sa to bude pôjde. Kus mi to chrapčí. Taký divný chrapčavý zvuk tam je. A mám normálne aj oblečok. Jak to, že mám oblečok? To robí ten Vasík Hafík? Alebo čo tak nemá Instagramu už tu? Kto mi to mení skin? Furman? Tuto strčený chvost, veriti? Ale zmenený skin mám. Musím ísť semka do stredu. Typujem asi teleporting. Players 115. A však je nás tu 500. Jak 215. Čo je za 100 to hrou posratou? Aha, už nás to teleportlo. Ten teleportlo. Už sa jedná aj semka. Player 35. Aha. Tam rebríček hráčov, tam budem raz ja v tej topke. 35 hráčov. Poďte, roztekám vás, vy chuj. Vôbec neviem, jak sa to menia skiny aj nič. Akurát písali ste mi nejaké dobré hry v komentároch, že jednak je tu dosť detská komunita, takže preto som v tom taký dobrý. A druhá, že sú tu aj akože fakt dobre spravené hry. Pozrieť sa na to, uvidíme, to pre mňa stále nový svet. Toto je, aký by som objavil nový kút zeme. 40 hráčov, idem na to. Teleporting do sveta Squid Game. Zapáj mi to. Ďakujem, že ste si vybrali našu hru. Čakáte, kým sa všetci načítajú. No, už sme tu pekne, už sú tu dverá. Čau, Emilia. Čau. Hi, guys. Can you suck my dick? Áno, však niekto. Pome, radi radšej, bo toto ako. Čo to tu je za postavu? Jak to, že všetci vyzerajú jak idioti a tu je vždy nejaká takáto postavička pekná. Can you suck my dick? Ja som zase takol v posteli. Jak sa to šplá v tejto hre? No, pome, radšej hrať už. Welcome everyone. Tu sú aj oni. Tu sú aj tie otlíci. Kúkaj sa, koľko hráčov súťažíš. 31 prize money. Aby si vyhral, musíš prejsť 6 hier. To sú trojuholníkáči. Buď opatrný a vyber sa byť eliminovaný. 31 hráčov. Ak dáš všetky 6 hier, tak získaš prize money 100 láčov. A kúpiš si Robloxy. Priprav sa na prvú hru, okej. Okay. Let's go. 15 sekúnd. Toto je lepšie, ak to minule mali ste pravdu, díky. Komentárovi, tipci. A kto tu má takýto fajný chvost v ryti? Nikto. Ja som víťaz. Pome. Red light, green light. Jak tá pesnička, nie? Red light. Green light. No, klasika, vysvetľuje nám to pekne. Toto je pekné, nie je to preložené, ale je to pekné, je to pekné. Zastaň, keď bude red light, poznáme to, každý to poznáme. Iba dve minútky, čo si? Kava nosí. Zapaj to už, toto je jak v dueli, keď vysvetľujú pravidla. Hej, aká typkina tu, že happy. Už bežíme? Halo. Na ty, ty, bara, pipi, rap. Stop. Sprosti, jak demetný kok. A stop. Nič? Mám nejakú dobrú skupinu, počúvaj sa. Dobrú skupinu mám. Šikulákov mám tu asi. Jeden dostal do hlavy. Dvaja. Sa pohol skoro. No. Ten Eme sa hýbe nejak dlho. Nie, ona umrela. A jeden, stopte, stojte. To sú tí netrpezliví dnešní jak rest. To je kokot. Čo?
Dúfam, že sa zvýši aj prize money, no ty si idiot. Tak ďaleko a takto failne. Na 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 pam param. Kto už? Už ste opatrní? Jedeme. Radšej zastavím pred cieľom pre istotku, nechcem skápať prvé hre. Neverím tomu, že tu také neskápem v mojom živote. Je to tam! Woo! Tu sa nedá už plhať, jak tam minule? Už to majú fixnuté v tejto hre. Toto je lepšia hra, no? A ten tam vyšplhá aj tak jako? Nefunguje jump, čím jumpujem? Spacem, ale nefunguje mi. Nefunguje skákanič, ne? A druhá hra. Gratulujeme, že si vyhrali vašu prvú hru! Prosím, pripravte sa na druhú hru, prize money sa zvýšil 18 hráčov. Toto je dobre spravený, bol čo si rovno druhá hra, neutáľaj a Squid Game vyhrávaj. Sa mi ľúbi, toto je lepšie spravené, ktoré som mal hned rada, prečo to bol, že Hexa Games? Demetria sa tomu dali, ideme vyrezávať už si, vydajte vo vašej druhej hre. Dostaneš kúky, zdraví sa ma, ako dostanem. Bude to mať random útvar na sebe. Musí držať svoju myčku a prosím vyrezávať, toto poznáme, toto tiež iba chuj nezvládne. No, to viem. Ak to ofakáš, tak to proste prask. A potom ti dáme guličku do hlavy. Máš jednu minútu? OK, to je pohoda. To je easy, easy hra. Čo dostanem? Trojuholník, ešte najľahší obuček. Diváci sa, pozeraj sa. Vám, čo je na tomto ťažké? Čo... Som sa zlakol. Ktorý chuj... Ja budeš toto dostrať, čak iba ideš rovno výškou. Čo ste idioti, čo máte traslavku, alebo co? Koľko ich pomrelo už? Vy máte traslavicu, kus nie v rukách. Ale je to kus ušie, jak to minulom Squid Game. No, hotovo vy chuj. Hotovo! Normálne vyhrám už teraz. Hneď koľko nás tu je. Vy ste dobré nubky. A kde je šmykalka? Tu nie šmykalka, nie. Čaute. Jak dostala? My sme to dostali traja. 18 ľudí, to sú veľmi kidi. No však točím to o pol jednej noci. Tu už majú spac. Aha, 4 a 8, 2 a 800. Pripravte sa na tretiu hru. Jaký tanečný, že tam Dancer. Dancer Reno. Tu nie sú žiadne zdržovačky s nocou. Tu ideš a hráš. Tak sa mi to ľúbi. Že sme tu traja, jak 4. To sú nejakí tanečníci iba totok. No, preťahovanie lanom. To jak sa hrá, to vôbec neviem. Hráš tak o war, mám tu so sebou túto typkyňu. Sexy. Dúfam, že ja aj sil... Ona sa odpojila. Ja rozdielím vás do dvoch skupín. Aha, teda je to iba na mne. Je to iba na mne, sme dve skupiny, je to iba na mne. Click, tap a button to pull drop. Takže je to na mne, nemôžem sa vyhrať na tým. Sú dve skupiny, dva a vyhrajú. To dáme, to dáme. Minule som to zhrával jak nič. Ja som masa to zošejkol, som naučený klikať rýchlo. Platforma skracuje, hranačne, keď sa objaví bude button. No ukáž, dávaj sem, ty hovne. Aha, to je jak osu! Tak osu som ja master, ale... To sorry, ale osu som ja master of game. Osu som ja akože skilla, chlapče. To dáme, to dáme. To neexistuje, aby som predal. Ticho. Vitori toto dajo, Kazuka Shiko Sokika Nairione. To čo je? Jak to, že vyhráva? Ja môžem rýchlejšie, jak ja. To čo je za sračku? To čo je? To je... Cheater! Cheater, čo koho sa nebo... To je cheater. To je sračka, ne... Toto ja nevzdám, bol som v top 4 a ideme ďalej. Toto hrávaš, kde vyhrávi hovna. To bolo ako cheater, že som išiel úplne rýchlo. 100% cheater. Som jenom aj počený z dlane. Toto je dosť dobre, to konečne skill basset. Squid Game, nejak minule. Aha, tu nás je 80, tak to bude väčšia stranda. Toto bude lepšie, tu nás je koľko? Toto bude lepšie Squid Game, ak to prvé hen. No to som dostal cheatera, 100%. No to sa mi ľúbi, toto je dosť dobre, čo? Tie loadingy sú kus otravné zlohavé, ale ja to vydržím, to je pohoda. Jak 39, bolo nás 90. Debili sa nedostali ani cez loading. Polka sa nedostala cez loading. Vási gáfik to nevýrac. A nemusíte hrať vy hovna. No, je tu ďalšia hra. Jedeme. Dúfam, že prežiť najviac ľudí, nech to je sranda, bo toto ako to sú tupci. Ja som normálne zmením takto kameru, nech vidím, jak sa hýbu. To je neuveriteľné, fakt je to neuveriteľné, ty si môj idiot. No na nej vidím, jak padajú. Zas nehýb sa. Že by? Čo si schopná skupina? Stojte! Však to je spieva normálne, na čo sa hýbeš? Oj, ale tento by zaslúžil dostať. Nič, nebude? Dobrá skupina! No. Zakríkel som to. No tak dvaja rybte pohoda. Iž pred cieľom dostal, to je tupec. Ty si nemohol počkať? Nedočkavé hovna, tam ten zaru dostal. No, pome, 24 stále dosť, dobre, môže byť. Snaď vyrežu tu kúky, idioti. Tu vôbec nie je vyšplá na postel v tejto verzii. No, čo to bude tentokrát? Dúfam, že dážnik. No, pome, kruh. Ježiš, to ešte ľahšie ten trojuholník, nie? A môžem pustiť myšku? Môžem. To stačí iba kliknúť, posunúť, kliknúť. Jak môžu toto dolami, ja fakt nechápem. Tupeš si, že to bude nuda, keď všetky posílajú. To fakt hrajú 5-ročné deti, čo nevedia ani písať. Ani udržať pero v ruke. Ja neviem, vy ste tupci. No poj, Axelot, to dáš, to zvládneš. Poj, máš 20 sekúnd. Axelot, čo robíš? 30 sekúnd, preboha.
Je to tam dáto. Koľko nás je? 6. A zrazu ide skákanie, to asi v hre nejde. Spam, klik a tap button? Ja musím aj spamovať aj klikať, či čo? A sme 3v3, tak skúšam spam klikovať a toho ešte mláti do tých oných tlačítok. Ale neviem, no uvidíme. Možno to pomáha, keď spam klikujem, ale potom ja to pomalšie tým pádom triafam a nepresnejšie. Ale skúšam spam klikovať, no. Akože mlátim tým prstom častejšie, no uvidíme. Uvidíme, ale vyzerá, že ich ťaháme, vyzerá, že ich dávame, zaberte! Nepúšťajte to, zaberte, vyzerá, že už ich vyťaháme ich. Aha, postupujeme, dávame to, ideme, chlapci, ďalších kolo. Jedeme, už sa jebili smrť. No, výborné, easyčko, easy game, dobrý tým. Už je ten skapal. Je to tam, win. Kraja. A idem do štvrtej hry. Gratulujem, ak vydáte už tretie hry, už 3000. Vlastne pripravte sa na štvrtú hru. To bolo čo? Guličky alebo to skákanie? Guličky, nie? Zrovna sa nespoňujem guličky v troch. Toto je čo? Vidíte v štvrtej hre. Krásne to tu je. Budeš hrať guličky, gule. Začneš s 10 gulami. Klasika, áno. Uhádnu, či je to padavé párne. Áno, áno. Ja aj to stavkuješ s tými gulami, jak to bolo v seriáli. Hej, musíš staviť a uhádnuť. A koľko stavíš, toľko získaš, alebo o to prídeš. A musíš prežiť 8 kol, alebo držať 20 gul. Buď 20 gul, alebo 8 kol prežiť. Aha. A koľko môžem staviť? Nevidím, koľko stavuje. Dáme, že od. A koľko môžem staviť? No, a je to? Even, do faka. A stavili sa 4. Do faka. Začne ďalšie kolo. Teraz ja môžem stavkovať už? Dáme zase od D. To je nepárne, tušíme. Ale prečo ja si nemôžem učiť, koľko chcem staviť? No prosím, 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 nepárne, prosím, nepárne, nepárne, nie! Koľko staviť dve? Ešte dobré. Do faka. To bolo druhé kolo. Skúsime znova nepárne, to on musí, nie? Nebude mať takú smodu. Nepárne. Prosím, nepárne, prosím. Mám 4 gule. No. Nie. Ale ešte žijem. To bude moje posledné kolo. Jak môže byť 3 párne posledné? Chod do rici. Už teraz musia byť nepárne. Aj ma poser. Ja to nebudem meniť, lebo ešte to bude nepárne, budem útovať. No ukáž. Prosím, prosím. Jo, jedna zarobená. To bolo štvrté kolo. No, mám 3, no. Skúsime teraz nepárne a možno budú 3. Keby teraz za nepárne a budú 3, tak vyhrám a budem mať 6. Prosím. 5. kolo. Daj tam 3. 3. Jo. Ide 6. kolo, ešte 3 kola prežiť. Dobre, skúsime teraz párne pre zmenu, hej? Skúsime párne. Keby to bolo 6, tak sa doserem. Poj! Mám jednu. Do rici. Tak ale teraz musí byť iba jedna, nie? Keď mám jednu... Do faka. Už sme iba dvaja. Tak dá nepárne, však jednu mám, tak asi jedna, neviem. Ešte 2 kola musím prežiť, on žije, ja ubiem druhý. Nie, prosím, že tam bude jedna, prosím, že tam bude jedna. Dovi. Dovi, dopo. Ďakujem za hru. Nie, prosím, nie. Nie. On to vyhral. Faka. Šťastko. To musím ešte skúsiť, kým to nevyhrám, toto. No toto ma baví vácej. Čo mi nazýva 18 prvé hra, ale to je podľa mňa jedno. Aj tak všetci pokapú na tých kukiskách, lebo deti nevedia udržať ruku na myške dlhšie ako 2 sekundy. Ja už som toto profík, už som tu prvý proste. Keby nemám smou, tak som najlepší to hre. Stihel som to prvý, divajca, núbky. Na čiare, ty debil! Boči, treba behať za čiaru! To už nie je jak tej minulé verzii. Tu sila ide za čiaru, dostaneš po hlave. Vy ste normálne tupci. Bez mozgy, tupec prosté. 9 ľudí na koláčiky, zrejme som koľko to zvládne. 8. 7, 6, výborne, tupci, čo, Janin, máme, čo si, ešte tento kok, 4 sme ostali, tu nás zaujímavé, 2v2, ale tam sa odpojil takto, on je tam chudák sám, alebo sme tu traja, tak to mi je ľúto, že je tam typek sám, to mi je ľúto, no dúfam, že málo bez vínu, ale to mi vysvetlí, ak nás preťahujú, keď sme dvaja, on je jeden, skap, no, dobre, už to ide, už sa mu krátí čas, že to ešte nevzdal, no, to mi je ľúto, no, pán, Eidadxgid. Tak to tu padne rovno do truhle. A typke sa odpojila, teraz vyhrám. Ne, to mi nerob, mne sa odpojila moja sila. To čo mi spravila? To čo, ale toto keď vyhrám, tak je koniec. Gratulujem, vydáte prvé hry, ostáva jeden hráč. To nemusím dopovedať hrať ďalšie hry. Čo? Jako? Ha,
čo? Tu nemám šancu vidieť to skákanie po sklách, v tom prípade to je sračka na tohra. Tu ak to hrajú neschopáci, neschopný, sprostý kidi, tak nemám šancu. To si robíš srandu. Wow. Prosím, prečo? To je random, tu proste bude nalať furt párne a uvidíme. No, ja to nechápem, prečo to pokračuje. Prečo nemôžeš niekto spraviť nejaký dobrý Squid Game mode? Toto už vyzeralo tak dobre a... No, jasne, že nepárne. A zase. Tak to je koniec. Fast game. Takže vydal Nuaudi. Wow. Dobre celkom, nie? Sa to celé búlo práve. Aj mi to nenačíta, no aj tá hra sa blbla. Lopci, serem na to ja. Bolo to dobré, ale ako nedotiahnuté. Ak máte nejaké dobré Roblox, viem, že ste mi tam písali nejaké vaše obľúbenie, nejaké, čo vám presvedčia, že Roblox nie je stupidita. Skúste, máte absolútnu slobodu v komentároch, lajkujte, ktoré sa vám páči a nech vidím tie topkové komentáre. Presvedčte ma, že Roblox je hra, ktorá stojí za to. Fakt to zvedaví. Ja tomu stále dám šancu, možno proste zlé módy. Ďakujem za pozretie, ak sa páčilo, lajkujte odbe zilačky, máte krásny deň, ľúčte sa mi Fifko Pikachu a čus. No, vidím, že normálne hra neuniesla môj skill. Kto ví, aj vdievať. A to je šatel.